Čaute, ja sa volám TNT a ukážeme si, jak sa robia všelijaké vecičky. Napríklad v prvej časti si ukážeme, jak sa robí lopata, meč, krompáč, udica, lúk a tak ďalej. Toto je môj dom. Môžeme si ho aj ukázať. To len taký prázdny nechám, lebo tu vám budem ukazovať také tajné chodby, jak sa robia a tak ďalej. Takže dneska si ukážeme, jak sa robí crafting table, jak sa robí. Ukážeme si, jak sa robí reel, motika, ako som už spomínal. Potom si ukážeme, ako sa robí lúk, ako sa robí udica, ako sa robí šíp a tak ďalej. Takže crafting table alebo pracovný stôl sa robí tak, že si dáme takto 4 tie dosky z dreva vedľa seba takto a máme pracovný stôl. Dobre. Teraz si ukážeme, jak sa robia paličky. Paličky sa robia takto, že si dáme tie dosky nad seba. Z jedného máme 4 paličky. Som si urobil 20. No a teraz si ukážeme, ako sa robí lopata. Takže dáme si 2 palice a kameň, alebo môže byť aj diamant, zlato, potom aj drevo. Môžem vám aj ukázať. Potom bude drevená lopata. Môže byť aj proste železo a tak ďalej. Takže máme lopatu. Potom si ukážeme reel, vlastne krompáč. Krompáč 2 palice a nad palice 3 kamene. Kamenný krompáč. Prepáčte. Potom si ukážeme motiku. 2 palice, takto kameň. A ešte si ukážeme meč. Palica, 2 kamene. A to je asi všetko. No, teraz si ukážeme, ako sa robí luk. Luk sa robí tak, že si dáme takto 3 paličky a vlákno si dáme takto. Máme luk. Ale luk nám nebude strieľať, lebo potrebujeme urobiť šípy. Šíp sa robí tak, že do stredu si dáme palice, nad palice si dáme pazúrik a pod palice si dáme pierko. A máme z jedného 4 šípy. No. A môžeme strieľať. A ešte som vám chcel ukázať udicu. Udica sa robí tak, že si dáme takto 3 paličky a dáme si vlákno. A máme udicu. Môžeme chytať ryby, môžeme strieľať a tak ďalej. Takže toto je prvá časť. Neviem, jak to pomenujem ešte. Takže toto je prvá časť mojej show. Takže komentujte, čo sa vám páčilo, alebo čo sa vám nepáčilo. Lajkujte
a odoberajte. Takže čaute.